Ahojte, zdravím vás Rico Baby a dneska by sme si predstavili novinku od značky Zopa. Značku Zopa už iste poznáte, vo svojom portfóliu majú naozaj veľký výber kvalitných stojíčiek, ale dnes prišla Inspira a tu si za chvíľku predstavíme. Táto stojička je výnimočná hlavne tým, že sa dá využívať priamo od narodenia ako lehátko, ktoré je samozrejme polohovateľné. Dá sa jednoducho vytiahnuť zo stoličky a nakopnúť na takéto nožičky. A máte praktické lehátko, ktoré sa dá aj hojdať. No a následne sa dá využívať táto stolička od pol roka normálne na papanie pre dieťatko. Veľmi jednoducho sa dá rozobrať celá komplet. Jedným klikom viete vybrať popruhy, výšku nastavovať taktiež jedným potiahnutím ruky a je vhodná až do 95 kg. Túto stoličku nájdete aj na našej predajni alebo aj na našom e-shope www.ricobaby.sk.